V Zdobe pri Košiciach otvorili zariadenie rodinného typu pre hluchoslepých dospelých. Je prvé na Slovensku. Domov a život v ňom nájde 8 klientov. Tí dospievali v ústave pre hluchoslepé deti v Červenici pri Prešove. Spolu so seniormi žije na Slovensku bez zvuku a svetla približne 600 ľudí. Pásku slávnostne prestrihol jeden z klientov, Martin Kovalík. Otec mu zomrel, mama o ne nejaví záujem, chcel byť záhradníkom. Sen sa mu nesplnil pre slabý zrak, záľubu našiel v práci s drevom. Izby pre hluchoslepých sú šité na mieru pre každého zvlášť. Na nové prostredie si ľudia s kombinovaným postihnutím musia dlhšie zvykať. Asi najviac je na zmenu pripravená Mariana, a to vďaka plyšovej hračke, s ktorou je spätá od narodenia. Je taký symbol ešte z Červenice, že keď bereme macika, zostáva. Keď ho necháme doma, vráti sa s nami domov. Vychovávateľky sú pripravené, poznajú takmer všetky detaily o správaní klientov. Má tu sponky, nesmieme vyberať viac, jak je možné jej dať do vlasov 3-4. Normálne vám dá poruka a zavre šuflík. 6 vychovávateľiek pre 8 klientov, ktoré sa budú navyše striedať na zmeny, nestačí. Pre jedného hluchoslepca treba jedného vychovávateľa. To by mal riešiť zákon o kompenzácii ťažko zdravotne postihnutých. Ten totiž nedefinuje hluchoslepotu ako samostatné zdravotné postihnutie. Predpokladáme, že do zákona o kompenzáciách, v ktorom budú definované jednotlivé zdravotné postihnutia, tá hluchoslepota definovaná bude. O zákone sociálnej pomoci budú poslanci v parlamente rokovať v júli. Účinný by mal byť od januára 2008. Ladislava Šustová, Teatri.